Ahojte, dnes si ukážeme, ako sa vytvára v Learning Apps aktivita priradenie k obrázku. Takže najskôr sa prihláste do svojho účtu v Learning Apps, kliknite na vytvoriť aplikáciu a vyberte priraďovanie k obrázku. Znova máme ukážky, ako daná aktivita vyzerá a môžeme si vytvoriť takúto aktivitu a klikneme na vytvoriť novú aplikáciu. Znova dáme názov. My budeme dnes vytvárať aktivitu na biológiu časti rastliny. A úloha bude: pomenuj jednotlivé časti rastliny. Teraz musíte dať, na to, aby ste mohli túto aktivitu robiť, tak potrebujete si dať vlastne obrázok na pozadie. Obrázok na pozadie si vyberieme tak, že klikneme na vybrať obrázok a znova máte na výber, že môžete buď vybrať obrázok na Pixabay, Wikipedii, alebo máte internetovú adresu obrázku, alebo ste si predtým uložili obrázok do počítača. Ja som si obrázok predtým uložila v počítači, tak si ho pôjdem teraz v počítači nájsť. No a teraz budeme vkladať označenia. Takže dám si vložiť označenie a tu sa nám ukáže takto obrázok. A my budeme teraz tie jednotlivé značky priraďovať. Takže tu vidím tú prvú značku, ktorá sa mi tam ukázala a ja ju pridám, že ja ju chcem sem. Na túto prvú vynášaciu čiaru. Takto. Dám uložiť a pridám, a zase máte na výber, že vy k tejto značke, ak on si ťukne na túto značku, tak buď sa mu ukáže na výber text, obrázok, tag na zvuk, audio alebo video. Ja tam budem dávať text, takže kliknem na text a chcem k tejto značke, že aby mi tam označil, že toto je kvet. Pridám ďalší prvok, takže vložím označenie, znova sa mi ukáže obrázok, tu vidím ďalší špendlíček, ten si pridám sem, na túto vynášaciu čiaru. A vlastne tá vynášacia čiara ide k tomuto plodu. Takže sem si napíšem plot. Pridať ďalší prvok, vložím označenie, že dám sem k listu, dám uložiť a dám, že toto je list. Dám ďalšie, vložím označenie, vidím ďalšiu vynášaciu čiaru, dám to sem a to vidím, že to je stonka. Takže dám stonka a ako posledné znova si zoberiem a tu bude označenie koreňa. Takže dáme koreň. Takto si vlastne pridáte všetky prvky, ktoré chcete a máte zase na výber, že buď sa zobrazia všetky možnosti odpovedí, alebo možnosti odpovedí pre zhodnú farbu. To znamená, že vy ste si tam mohli ešte vybrať farbičky tých špendlíkov a vždy by sa objavili iba tie, ktoré ste dali rovnakou farbičkou toho špendlíku. Ja dám, že nech sa zobrazia všetky možnosti. Znova tu máte spätnú väzbu, takže dáme, že všetko je správne, super. A môžeme si ísť danú aktivitu pozrieť. Takže dám dokončiť a zobraziť náhľad. No a teraz by sa nám mal ukázať obrázok. Takže tu je tá naša úloha. Pomenuj jednotlivé časti rastliny, dám OK. Ťuknem si sem. Ono sa mi to takto priblíži. A oni vyberajú, že čo to vlastne je. Takže ja vyberiem, že je to kvet. A idem ďalej. Ťuknem si. Zase sa mi ukáže. Dám, že to je plot. Tu vidím list, tu vidím stonka a tu vidím koreň. A môžete vidieť, že tie, ktoré som už niekde použila,
sú takou šedou farbou. Takže tu už vidím, že mi na výber zostal iba koreň, aby sa mu nestalo, že označil nejaké dve časti rovnakým pojmom. No a takto, keď už mám všetko pridelené, dám skontrolovať, vidím, všetko je správne, super, všetko vidím zeleným, páči sa mi daná aktivita, tak si ju uložím, dám uložiť aplikáciu a znova sa dostávam na stránku, kde vlastne môžem buď žiakom poslať link, alebo môžem im poslať QR kód, alebo si len takto na tabulu dáte už priamo na hodine QR kód na interaktívnu tabulu a tam ho vlastne žiaci si naskenujú buď mobilom alebo tabletom. To už je na vás.